Moje meno je Maťo a ja vítam každého, kto pozerá toto video. Dneska sa znova nachádzame na trailoch Bielý kríž pri Bratislave. Minule sme si ukázali zelenú TBK1 a dneska si ideme ukázať druhú trať s označením modrá o dĺžke zhruba 2,5 km, nie som si úplne istý. Tu máme pekné rozcestie, doprava ide modrá a doľava ide čierna. Poďme si tento trail ukázať. Začínam peknými kopkami. Skok. Trošku ma vynieslo. Tu máme 6 metrový skok, na to si netrúfam. Nemám aj na tú bajk. Dostávame sa druhej z troch pasáží. Tu je taký väčší rock garden, tu máme, alebo skôr menší. Hop. Wow. To bolo tesné. Čo ti dáva? Dostávame sa do poslednej pasáže, už takej miernej. Pardon, druhej pasáže. Tu ďalší rock garden. A teraz si dostávame do tej poslednej tretie pasáže, ktorá už je iba taká lážo plážo a je krátučka celkom. Tak,
To bol záverečný skok. Tuto už následuje malinký transfer na príjazdovú cestu, po ktorej sa dostaneme hore. Verím, že sa vám tento trail páčil. Mnohí ho, alebo veľmi vám z vás ho už určite pozná. Minimálne všetci bratislavčania. Pokiaľ sa vám to video páčilo, presnite tam like. Ak chcete viac takýchto videí, tak budem veľmi rád, že vám podporíte odberom. A myslím, že to môžeme dneska uzavrieť. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!